No a kedy, aké zápasy máte možnosť sledovať zasa spolu s nami, to sa dozviete už o chvíľu. A zatiaľ sa môžeme venovať tomu, čo nás stojí také dobíjanie telefónu počas jedného roka spolu s Kseniou Rybakovou. Si to povieme? Dobré ráno? Dobré ráno. Tak, najprv by sme ešte mohli povedať, že v prípade, že vám vaša partnerka vytýka, že máte telefón stále v nabíjačke, tak sa dozviete aj, koľko ročne stojí také žehlenie vlasov. Napríklad, ale začneme tým mobilom. Koľko nás to stojí ročne? Dámy, treba si dávať pozor, lebo toto je naozaj také, že dobíjanie každý deň toho mobilu za jeden rok nás vyjde zhruba na 1 euro. Hej, čiže je to naozaj veľmi málo. Ja tu mám taký prístroj, ktorým si môžeme pozrieť, že vlastne koľko vatov spáva taký mobil pri nabíjaní, to je zhruba nejakých 4-5. Áno. A keď zapneme, skúsime tú žehličku, mali sme vyrýchľovanú kanvicu v predchádzajúcom vstupe, to bolo vyše 2000. A teraz, keď zapnem tú žehličku, tak tu máme, tá nám spáva 230, čiže je to o dosť viacej ako taký telefón, takže... No krása niečo stojí, ale predsa len ako môžeme ušetriť? Ušetriť môžeme tak, že hlavne čo môžeme robiť je, že budeme vypínať zariadenia úplne z elektriky. Také, ktoré môžeme, samozrejme napríklad televízor, hi-fi väžu, ktoré počas dňa viac menej nepoužívame, ale sú v tzv. Standby móde a vtedy takisto papajú energiu a keď to budeme robiť, tak také bežné zariadenia, ako je televízor, hi-fi, počítač, nám môžu ročne ušetriť až 30 eur. Tak, ale podľa mňa televízor teraz nikto vypínať nebude, pretože predsa len začínajú sa zápasy na olympijských hrách a každý tak to bude sledovať, dúfajme, čo nám to môže priniesť a hlavne ako to môže vyzerať. To je naša ďalšia téma.